V predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán Sme rodina a Smer sociálna demokracia. Za stranu Sme rodina kandiduje vo voľbách z miesta číslo 3 Petra Krištúfková. Má 42 rokov a žije v Bratislave. V súčasnosti je poslankyňou Národnej rady a je tiež členkou parlamentného výboru pre sociálne veci. Denisa Saková sa vo voľbách uchádza o funkciu poslankyne za stranu Smer sociálna demokracia. Na kandidačnej listine má číslo 3. V súčasnosti pôsobí ako ministerka vnútra. Má 43 rokov a žije v Bratislave. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. No a v štúdiu už vítam prvé duelantky, o ktorých ste teraz videli viac informácií. Ja ich už vítam aj osobne. Pani Denisa Saková zo Smeru SD, pekný večer. Pekný večer prajem. A pani Petra Krištúfková zo Sme rodina, pekný večer aj vám. Pekný večer želám. Dámy, technická informácia na úvod. Obe máte k dispozícii 10 minút čistého času. Nie je to až tak veľa, takže skúste s ním rozumne hospodáriť, naozaj aby sme stihli tých tém prebrať čím viac. A môžeme začať. Pani Saková, vy ste ako ministerka vnútra boli kritizovaná za vaše vyhlásenie na istom mítingu. Bolo z toho urobené video. Mali ste tam rozprávať o tom, koľko žiadostí zo zahraničia prišlo od Slovákov, ktorí teda žijú v zahraničí a majú záujem voliť zo zahraničia v týchto parlamentných voľbách. A to video sa končí vetou, ja vás budem citovať. Ja skutočne apelujem na vás, nedovoľme možno takýmto ľuďom, ktorí žijú v zahraničí, tam sa to video skončilo. Vy ste to pred novinármi vysvetľovali, že ste v podstate len chceli mobilizovať voličov žijúcich v regióne, aby o výsledku volieb nerozhodla len Bratislava a Slováci žijúci v zahraničí, ktorí majú o Slovensku skreslené informácie. Prečo si to myslíte? Tak v prvom rade treba povedať, že v podstate v každom európskom parlamente dnes nám sedí nejaká nacionalistická strana. A keď sa napríklad pozrieme na Nemecko, tak prieskumy hovoria, že Nemci si želajú a budú vo voľbách voliť krajnú pravicu. To znamená, že ľudia, ktorí žijú v rámci Európy a žijú v zahraničí, sú skutočne silne ovplyvnení či už extrémizmom, či už dôsledkami migračných vln, či už sociálnymi nepokojmi, či už nejakými bezpečnostnými incidentmi alebo teroristickými útokmi. A preto si myslíme, že Slováci, ktorí žijú v zahraničí, tiež budú preferovať voľbu pravice alebo voľbu nacionalistických strán. Ja som to na tom mítingu povedala ako členka ľavicovej strany, ktorá je tu etablovaná vyše 20 rokov. A skutočne som len apelovala na voličov, ktorí žijú v regiónoch a ktorých život mi je blízky, aby sa postavili a v deň volieb išli voliť, aby potom neľutovali, že sedeli doma a že o tom výsledku volieb rozhodol niekto iný. Pretože vidíme, ako je priepastný rozdiel medzi volebnou účasťou v regiónoch a v hlavnom meste Bratislavy, či to boli prezidentské voľby alebo Eurovoľby. No a musím povedať, že som troška bola aj sklamaná z tej opozície, pretože neviem, či si opozícia myslela, že ja balím tých 60 000 volebných lístkov a ja si ich hádam niekde schovávam. Skutočne to bola kritika doradov úradníkov, ktorí si svedomito a podľa zákona robia svoju prácu a snáď si nemyslí niekto, že 60 000 lístkov balili úradníci, ktorí sú vyslovene len voliči Smeru a nebodaj si tie lístky brali domov. Lebo treba povedať, že jednak sú to úradníci, ktorí sú na ministerstve vnútra, tie vybavovali približne 6 000 žiadostí Slovákov, ktorí nemajú na Slovensku trvalý pobyt, ale tí Slováci, ktorí na Slovensku trvalý pobyt majú a žijú v zahraničí, tak tie hlasovacie lístky vybavovali jednotlivé obce a mesta. A tam došlo podľa našich informácií iba približne ku 200 reklamáciám, ktoré sme hneď apelovali na príslušné obce a mesta, aby znova tieto hlasovacie lístky zaslali kam treba. Ďakujem za odpoveď. Pani Krištúfková, vás parlament ešte v roku 2018 73 hlasmi odvolal z výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva. Bolo to na podnet podpredsedu SNS Antona Hrnka, ktorému prekážali vaše niekdajšie kontakty na mafiu. Ako ste to vtedy vnímali? Áno, bola som odvolaná z tohto výboru, ale treba si povedať jeden fakt, že bavíme sa o období 25 rokov dozadu. Vtedy táto situácia bola použitá na prekrytie ďalších kauz.
Ja už naozaj neviem, ktoré, pretože tu v podstate nejak plynie jedna kauza za druhou. Ja som riadne vystúpila k tomuto odvolaniu, pritom nemusela som, vystúpila som v rozprave, moje vystúpenie trvalo okolo 15 minút. Zhodou okolností bolo plné plénum poslancov, a dokonca, ani keď som skončila, naozaj ostalo v plene absolútne trápne ticho. Nikto sa neprihlásil po mne do rozpravy, nikto nešiel s faktickou poznámkou, ani sám predkladateľ, pán Hrnko. To znamená, že naozaj vidím to ako účelové na prekrytie. A ešte by som chcela povedať, že keď som do tohto výboru vstúpila, bola som členkou, tak nikomu tento fakt nevadil a pritom x-krát to bolo premielané v bulvári. To znamená, že začalo to naozaj vadiť až v dobe, kedy trebalo prekryť kauzy. Ale ja by som sa vás, pani redaktorka, spýtala, či vy viete, kto je stále ešte členom práve výboru na kontrolu vojenského spravodajstva. Ja vám odpoviem, je to Martin Glvač. Je to politik, ktorý možno pre viacerých je známy pod prezývkou Maznak a dodnes je členom. Napriek tomu, že počas jeho aktívnej politickej kariéry v dnešnej dobe má obrovské problémy a kauzy s Trémou, so Žužovou, takže to je ten dvojaký meter. Samozrejme, môžete zareagovať, alebo môžeme sa posunúť. Ako ja by som len povedala na to, že pani poslankyňa kľudne mohol niekto iniciovať návrh na zmenu člena namiesto pána Glvača, ale nikto to zatiaľ nespravil, takže nebudem viacej ani k tomu reagovať. Ja by som tu zareagovala možno, že... Aby sme sa aj posunuli ďalej, aby sme stihli prebrať viac tých ten. Rozumiem, len sa to týka zrovna mňa, tak ja si myslím, že možno bolo jeho psov povinnosťou, aby sa vzdal sám. Dobre, ďakujem pekne a posuňme sa už ďalej. Aktuálna téma mimoriadna schôdza, nakoniec sa ju teda podarilo otvoriť, respektíve podarilo sa odblokovať rečnícky pult a poslanci už môžu rokovať, pretože skupina opozičných poslancov dve noci strávila v pléne, aby teda blokovala túto schôdzu, pretože podľa nej je zvolaná nezákonným spôsobom. Majú sa tam prerokovať návrh na 13. dôchodok, dvojnásobný prídavok na deti, Istanbulský dohovor, aj návrh na zrušenie diaľničných známok. Opozícia teda hovorí, že ide o nezákonnú schôdzu, pretože vláda schválila tieto opatrenia necelé 3 týždne pred voľbami. Ako vnímate túto kritiku, pani Saková? Pán premiér jasne povedal, a ja som to takisto povedala z mojej pozície, že my budeme pracovať do posledného dňa nášho mandátu a nemyslím si, že sme spravili vôbec nič zle, keď vláda odsúhlasila, podporila tento návrh a dala ho ďalej do parlamentu. Mne je len skutočne troška udivujúce až učarujúce sa pozerať na ten parlament, že 2 dni sa nemohla vôbec otvoriť táto mimoriadna schôdza. A keď toto robia poslanci, ktorí sú riadni poslanci Národnej rady, tak fakt neviem, ako to zapôsobí na ľudí. To budeme teraz všetky výsledky, čo sme mali v komunále ohľadom starostov a primátorov, takto riešiť, že keď sa polovice obce nebude páčiť rozhodnutie starostu, ktorý je riadne zvolený demokratickým princípom vo voľbách, tak teraz budeme pred jeho bytom, pred jeho domom, tam budú polovica obyvateľov obce, ktorí ho nevolili, si rozložia stany a 4 roky mu budú brániť vo výkone funkcie. Fakt ako nechápem tento negatívny signál pre slovenskú spoločnosť. Potom tam boli prinesené 2 ďalšie rečnícke pulty. Aj v plene vystúpil s prejavom priamo premiér Peter Pellegrini. Potom títo poslanci teda odišli. Pani Krištúfková, čo sa týka strany Sme rodina, vy ste pripravení podporiť 13. dôchodky a dvojnásobný prídavok na dieťa. Prečo? Áno. Samozrejme, že tieto 2 návrhy podporíme. Dôvody sú absolútne jasné. Čo sa týka 13. dôchodku, tak my sme boli, práve naša strana už dvakrát priniesla do parlamentu návrh zákona na to, aby sa 13. dôchodok uzakonil. Bohužiaľ, nikdy nebol podporený koaličnými poslancami, s čím som naozaj nerátala, pretože treba si uvedomiť, že práve strana Smer išla do volieb s programom v roku 2010, keď bolo celé Slovensko oblepené billboardami, na ktorých bol pán Fico a vtedajšia ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny pani Tomanová a sľubovali dôchodcom práve tieto 13. dôchodky. Bohužiaľ, už viackrát, dovolím si povedať, že viackrát, alebo teda opakovane, sa stalo to, že to, čo slúbili, nedodržali. Bolo im to vytýkané. Naozaj mali na to 10 rokov a teraz si myslím, že je to naozaj len čistá politická korupcia, ale samozrejme sa nestotožňujem ani s tým, čo sa v parlamente deje. Je to naozaj čistá psychiatria. My tieto či
13. dôchodok podporíme a takisto podporíme aj príspevky pre deti. Aj z toho dôvodu, že sme s tým už prišli do parlamentu, to znamená, len nám neboli podporené. A takisto to máme v programe, či 13. dôchodok, alebo prídavky na dieťa. Je to veľmi dôležité. A ja v prvom rade, pre mňa je to veľmi dôležité v rámci našich voličov a sympatizantov, pretože ja v prvom rade som v strane a mám na starosti podporu pre rodiny. A práve preto si myslím, že je to veľmi dôležité. V programe my to máme podľa rakúskeho systému, to znamená odstupňované ešte podľa veku dieťaťa 50, 60, 70 eur. Ďakujem. Čo sa týka ešte tých bodov, spomínali sme ten istanbulský dohovor, teda bude sa hlasovať, aby sa vyjadril alebo nevyjadril súhlas, tam sa to muselo preformulovať, aby teda to uznala aj prezidentka, na čo teda upozornili ústavní právnici, že napriek tomu, že v parlamente je to už po tretíkrát, tie prvé dve formulácie neboli správne, takže musí sa preto ešte raz o tom rokovať. Ani Smer, ani Sme rodina nie sú za ratifikáciu tohto dohovoru. Opozičná SAS napríklad hovorí, že tento istanbulský dohovor, tento dokument by veľmi pomohol v boji proti násiliu na ženách, čo je aj prioritou tohto dohovoru. Tým, že ho teda chcete odmietnúť, akým spôsobom chcete zabezpečiť možno lepšiu tú ochranu a či sú naozaj tie výčitky zo strany opozície oprávnené, že naozaj tie ženy nenachádzajú vždy oporu u policajtov, keď sa chcú sťažovať, keď chcú oznámiť, že teda majú doma domáce násilie a nikto nemôže pomôcť, pani Saková. Ak by som mohla ešte, aby som zareagovala na tú predchádzajúcu odpoveď, že Smer za 10 rokov nič nespravil, alebo 10 rokov sa tu nič nerobilo. Veľakrát, keď ideme do diskusných relácií, tak skutočne pomaly nestačí jedna až 4 strana, kedy musíme hovoriť o tom, čo sa všetko za vlády Smeru sociálnej demokracie spravilo v sociálnej oblasti. Či je to zastrešenie odchodu do dôchodku, či je to zvýšená materská, či je to zvýšený rodičovský príspevok, či sú to vláky zadarmo, či sú to obedy zadarmo. Môžeme hovoriť o tom, že Slovensko má 12. najnižší dlh v Európe, má historicky najnižšiu nezamestnanosť za existenciu samostatného Slovenska. Takže ja úplne nesúhlasím s tým, že Smer sociálna demokracia tu skutočne nič nerobila, pretože tých opatrení sme robili niekoľko. No a v finále je to aj ten vianočný dôchodok a tam si zase dovolím zareagovať. Možno to bolo v tom, že ten návrh, ktorý pochádzal z dielne Sme rodina, nebol rovnomerne daný pre všetkých. Bol tam rôzny výpočet toho dôchodku a my sme to dali paušálne na nejakých 460 eur spravodlivo pre každého dôchodcu. No a čo sa týka istanbulského dohovoru a násiliu na ženách, ja môžem povedať, že ešte na jar minulého roku, kedy sme s pani prvou viceprezidentkou spravili tlačovú besedu, sme oznámili, že skutočne chceme ako ženy bojovať proti domácemu násiliu, pretože v 95% obeťami domáceho násilia sú ženy a deti. A keď nebudeme mať skutočne pre našu ďalšiu generáciu pokojný a rodinné teplo domova, tak nemôžeme očakávať od našich detí, že sa budú slušne správať k starším ľuďom, že sa nebudú slušne správať k ostatným občanom tejto republiky, tak ako sa k ním správame my. A tu si dovolím tvrdiť, že aj napriek tomu, že istanbulský dohovor sa prijal, neratifikoval, mala byť ratifikácia a tak ďalej, nakoniec je nejaká dohoda medzi Národnou radou, vládou Slovenskej republiky a pani prezidentkou. My sme veľmi radi, že prišlo k nejakej dohode, ako sa ďalej s tým bude postupovať. Ale vrátim sa k tým opatreniam, my sme nezahalali skutočne. Otvorili sme na klientských pracoviskách kontaktné body, kde každá jedna týraná žena v anonymite môže prísť a dostane tam podporu, či sa týka sociálnej, psychologickej, dokonca aj právnej oblasti. Ďalej sme preškolili zhruba 3000 policajtov a ďalších 2000 policajtov školíme. Sú to policajti prvého kontaktu, pretože je dôležité, policajti nie sú psychológovia, ale keď majú ten prvý kontakt s tou týranou ženou, oni musia rozoznať, či daná týraná žena či zatlka, alebo sa bojí, že muž je živiteľ rodiny a ďalej rodinu nebude podporovať, alebo že či sa bojí, že deti zostanú nezaopatrené. A my nevieme riešiť domáce násilie, pokiaľ o ňom nevieme. Ďalej počas vyšetrovania sme spravili viacero procesných úkonov, ako je správová hlasná povinnosť, že na mesačnej báze sa kontroluje nadriadením priebeh vyšetrovania a dodržiavanie metodických postupov. Ďalej sme dali, že pre tieto ženy, ktoré v podstate prídu na vyšetrovanie, tak budú mať špeciálne výsluchové miestnosti, aby sme zabránili sekundárnej viktimizácii. Ďalej sme spravili to, že pokiaľ sa daná žena dostane do domova, alebo respektíve do
sociálneho zariadenia, kde môže zostať tzv. Ženské domovy, ale po roku musí odísť. Tak sme rokovali aj so Štátnym fondom rozvoja bývania, rokovali sme aj so samosprávami, ktoré odtiaľ čerpajú finančné prostriedky, stavajú nájomné byty a sociálne byty, aby určité percento z týchto bytov bolo dedikované práve pre tieto ženy, aby tie ženy sa nevracali naspäť do obydlia, kde ten násilník aj po výkone trestu sa môže vrátiť. Zároveň sme zvýšili dohľadovú povinnosť polície, to znamená, že policajti skutočne majú zvýšený dohľad nad týmito domovmi a dokonca ešte aj zbor väzenskej justičnej stráže nás informuje, kedy daná žena, keď žije v tom domove, či ten násilník po výkone trestu a kedy by prišiel domov, a skutočne tá dohľadová povinnosť sa oveľa zvyšuje a máme veľmi veľa grantových schém, ktoré chceme pripraviť a ešte máme aj novelu priestupkového zákona, kde skutočne chceme zvýšiť pokutu za takéto domáce násilie v prípade, ak je to definované ako priestupok a ja dúfam, že si to nový pán minister a pani ministerka vnútra osvoja túto tému. Dobre, pani Saková, ďakujem. Vy máte 2 minúty 38 sekúnd, pani Krištúfková, vy máte 6 minút 39 sekúnd. Samozrejme, môžete zareagovať. Ja by som chcela zareagovať, že vyhovárať sa na to, že návrh 13. dôchodku, s ktorým my sme prišli do parlamentu, nebol dobrý, je naozaj veľmi, je mi veľmi falošné a neúprimné, pretože keď to povie naozaj strana, ktorá 10 rokov nedodržala alebo nenaplnila sľub dôchodcom a jednoducho s tým 13. dôchodkom neprišli, tak si myslím, že to až hraničí to až s takou drzosťou, lebo ja si dovolím povedať, že ja si myslím, že niektorí z tých dôchodcov, ktorí v to dúfali, tu možno už ani nie sú medzi nami, pretože tá doba čakania bola obrovsky dlhá. Skúsme sa teraz posunúť k tomu násiliu na ženách. Rovnaká otázka, teda ste proti ratifikácii istanbulského dohovoru. Ako možno viac zvýšiť ochranu týchto žien? Aj napríklad tá výhrada zo strany SAS vyslovene tvrdia, že vláda si neplní body akčného plánu na prevenciu a elimináciu násilia na ženách. Niektoré veci tu teraz vymenovala pani Saková. Čiže ako vy vnímate tú ochranu žien a možno, čo by ste ešte viac posilnili? Ja si v prvom rade myslím, nebudem sa zaoberať stranou SAS, to keď tu budete mať kandidáta od nich, tak sa ich na to spýtate. Ja si myslím, pýtam sa to preto, lebo táto strana je za ratifikáciu. Ja rozumiem, ale budem tu rozprávať o nás. V prvom rade, čo sa týka istanbulského dohovoru, tak je to jedna z našich podmienok na spoluprácu v rámci kultúrno-etických otázok. Máme tam aj ostatné body. V rámci tých podmienok na spoluprácu máme tam aj to, že sme za sociálne balíčky, aby ostali zachované v plnej miere, ako táto vláda ich dala ľuďom tie zbytky v podstate, ktoré teda pre nich ostali. To znamená, to je ďalšia vec, to hovorím o vlakoch zadarmo, obedoch zadarmo a práve tých vianočných dôchodkoch. Hej. Pokiaľ nezvýši sa príjem do domácnosti, ľudí musia byť zachované. A tá tretia podmienka, to sú tie priority z nášho programu a základným pilierom je masívna výstavba štátnych nájomných bytov, potom je to exekučná amnestia a potom je to zrušenie doplatkov pre dôchodcov, na lieky pre dôchodcov, zdravotne ťažko postihnuté osoby a pre deti. To znamená, že aj toto som povedala naše podmienky. Čo sa týka otázky, ktorú ste mi položili, tak si myslím, že väčšiu problematiku tam vidím práve v tej ľudskej komunikácii medzi možno vyšetrovateľom, medzi to, aby si tú ženu vypočul. Naozaj ten ľudský faktor je tam veľmi dôležitý. Pani Saková, ja sa vrátim ešte k tým policajtom, že ste hovorili, že teda nie sú odborníci. Pomohlo by, ak by pri tom výsluchu bol možno nejaký psychológ? Mysleli ste aj na toto? Ono treba povedať, že pri domácom násilí tam je účastník toho konania tzv. Dôverník. Je to taká, nechcem povedať, že výnimka zo zákona, ale je to dané do zákona práve kvôli tomuto, kvôli týmto trestným činom. A skutočne ten dôverník môže byť mama, môže byť kamarátka, môžu byť deti, ktokoľvek, kto tú ženu viacej rozcíti a ona sa viacej otvorí. Takže myslíme si, že je to oveľa lepšie, ako keby tam sedel nejaký psychológ, ktorý tú ženu, ktorá je týraná, ani nepozná. Je toto aj veľmi oceňované, že tento dôverník pri tomto výsluchu môže byť. A nehovorila som, že policajti nie sú vzdelaní, ale že policajti nie sú psychológovia. V tom zmysle, tak, že nevedia možno úplne odhadnúť. A ešte ja len dodám, že my sme preškolili aj zhruba asi 1700 vyšetrovateľov priamo, ktorí vyšetrujú jednak aj domáce násilie, ale aj iné také závažné trestné činy, pri ktorých skutočne potrebujeme, aby ten človek nechodil na ten výsluch a neopakoval dva alebo trikrát tie isté veci. To znamená, aby sa nevracal k tým nepríjemným spomienkám.
žalobám a to malo tiež veľmi pozitívny efekt v procese vyšetrovania aj domáceho násilia. Od marca sa má spustiť aplikácia Pomáham chrániť. Čo si od nej sľubujete, ako to má fungovať? Tak táto aplikácia, hlavne v oblasti domáceho násilia, keď už rovno premostíme z tej témy, skutočne nám dáva možnosť to, že keď tá žena je týraná a tým telefonátom na 158, že by chcela zavolať pomoc, by skutočne ešte zvýšila hnev toho agresora a napríklad je schovaná niekde v špajzi alebo niekde v skrini, tak môže pomocou tejto aplikácie, pokiaľ má nainštalovanú, dať takú notifikáciu, ktorá sa nám zobrazí priamo na operačnom stredisku a operačný dôstojník podľa tej notifikácie aj podľa GPS súradnic vie posliať danú hliadku za tou ženou a skutočne tu hovoríme radšej 10 neopodstatnených výjazdov a jeden zachránený život. Dobre, ďakujem pekne. Pani Krištofková, môžete ešte okomentovať toto násilie na ženách, lebo vieme, že nám chýbajú aj záchytné centra, možno aj túto aplikáciu, ako to vnímate, ale potom sa chcem spýtať aj na tie nájomné byty, ktoré ste povedali, čiže je to na vás. Čo sa týka týchto centier pre tieto ženy, tak ja túto problematiku vnímam v takých dvoch rovinách. Prvá je to, že týchto centier je veľmi málo, ktoré poskytujú ubytovanie pre väčšinou z toho ženy, teda matky s deťmi. Je ich málo, to je tá prvá časť, ale druhá časť tejto problematiky je tá, že jednoducho táto žena je vystavená problému práve pri odchode z takéhoto centra. Ja som v tých centrách bola. Väčšinou sa tam zdržujú okolo mesiaca, dvoch, maximálne troch. Naozaj taký najdlhší prípad bol jedného roka. A tie ženy naozaj nemajú kam ísť. To znamená, stále sú nejakým spôsobom vystavené tomu strachu, čo bude ďalej. To je tá realita toho žitia. To znamená, že aj v tomto prípade, a ten čas naozaj veľmi rýchlo plynie, aj v tomto prípade by určite veľmi pomohol náš pilier z nášho programu, to je masívna výstavba štátnych nájomných bytov, pretože pri sume 199 táto matka by to dokázala ufinancovať a vedela by si nejakým spôsobom zariadiť ten život s dieťaťom. Centrum by jej pomohlo nejakú psychologickú pomoc, nájdenie práce. A musím povedať, že pokiaľ sa nevyrieši pre túto ženu s deťmi strecha nad hlavou, tak ani jeden príspevok tejto žene s deťmi pod most jednoducho poslať nevieme. Sme rodina, má ambíciu 25 000 nájomných bytov ročne. Ano. Kedy by mohli stať možno prvé byty, akým spôsobom ich chcete stavať? Bavíme sa o masívnej výstavbe štátnych nájomných bytov. Má to byť v počte 25 000 bytov ročne, ale keby ich aj bolo 20, je to v poriadku. Garantujeme nájom o 40% nižší, keďže tam máme množstevné zľavy, keďže pozemky, štát má pozemky, developer by ich musel kúpiť. To znamená rôzne aspekty, ktoré nám vedia vytvoriť ten nájom o 40% nižší. To znamená, že práve inak výstavba štátnych nájomných bytov nám vyfinancuje našu celú sociálnu oblasť, pretože práve cez dane, cez odvody a cez DPH vieme priniesť do štátneho rozpočtu 1 miliardu eur späť. Pani Krištofková, vy ste boli 4 roky v sociálnom výbore, viackrát ste predkladali rôzne opatrenia, čiže v prípade, že by ste obhajili ten post poslankyne, v čom by ste pokračovali, v akých návrhoch? Ja by som určite pokračovala v tom, čom som začala. Určite by som bola v sociálnom výbore. Určite by som v prvom rade, na prvom mieste bola podpora rodín. Robím to 4 roky. Naozaj sme priniesli do parlamentu veľmi dobré návrhy. Zvýšenie rodičovského príspevku bol vôbec prvý návrh. Náhradné výživné, s tým som chodila 4 roky, aby sa tento návrh upravil, aby bremeno vymáhania výživného nebolo na pleciach matiek. Aby náhradné výživné bolo v rovnakej sume, ako je výživné, ktoré riadne určil súd. Dvojnásobný bonus aj pre deti na 6 rokov, veľmi dôležité. Tu absolútne zlyháva podpora rodín s deťmi na 6 rokov. Potom máme zvýšenie sirotského dôchodku. Musíme si uvedomiť, na Slovensku máme 20 000 sirot a priemerný sirotský dôchodok je vo výške 130 eur. Ja som s tým návrhom prišla opakovane. Nikto nezahlasoval z koaličných poslancov za jeho zvýšenie. To sú veci, ktoré podľa mňa určujú práve to sociálno každej jednej strany, to znamená, neboli podporené a následne všetky tieto návrhy sa preklapajú, keďže neboli podporené do nášho programu, pretože ďalej budeme za to bojovať. Ja napríklad som od leta zastupujem vyše 100 000 dotknutých žien, ktoré vďaka Smeru sú diskriminované a nebolo im odratané spravodlivo pol roka za každé vychované dieťa. Akurát máme to podané na súd. To znamená, stále pokračujem aj v tejto agende a vidím sa stále na tomto mieste. Pani Krištofková, vy máte minútu 19 sekúnd, pani Saková 55 sekúnd. Rovnaká otázka je pre vás v prípade, že by ste teda boli úspešní v parlamentných voľbách. A kde sa vidíte, či už v politike alebo mimo nej?
Tak ja musím povedať, že dôvera ľudí sa nekupuje, ale získava sa skutočne ťažko a získava sa na základe výsledkov svojej práce a ja budem pracovať pre ľudí a dosahovať výsledky, keď budem v politike kdekoľvek a hlavne so svedomím a s odsťou, aby sa moje dieťa nehanbilo nosiť moje meno. Ďakujem pekne. Ešte nám zostáva čas na povolebnú spoluprácu, lebo o tom hovoria úplne všetky strany, s kým áno, s kým nie. Niektoré sa už úplne vyhraňujú voči niektorým stranám. Pani Krištúfková, teda s kým určite nie a s kým si viete predstaviť spoluprácu, pretože aj súčasné opozičné demokratické strany vás napríklad nepozývajú na tie spoločné stretnutia. Ako toto vnímate a či si potom budete vedieť nájsť k sebe cestu? Ja by som v prvom rade povedala, že vylučujeme absolútne spoluprácu so stranou Smer, so stranou SNS a hovoríme, že so stranou SNS ani vizuálne nie. My sme to slúbili pred 4 rokmi a sme to dodržali a takisto to hovoríme teraz a takisto to dodržíme. A náš volič to vie, pretože my sme už mu ukázali aj počas tých 4 rokov v tom parlamente, že čo sme slúbili, to sme dodržali tak, ako sme na začiatku aj volebného obdobia slúbili, že zahlasujeme za každý jeden dobrý návrh, ktorý predloží akákoľvek strana, pokiaľ má pomoc ľuďom. A preto aj teraz na tejto schôdzi, napriek tomu, že ten stav je taký, aký je, zahlasujeme za ten 13. dôchodok, pretože tí dôchodci to zaslúžia, ale nie teraz. Oni si to už zaslúžili veľmi dávno. A takisto aj prídavky na deti. Za obidva návrhy zahlasujeme, pretože pomôžu ľuďom. Čo sa týka tej spolupráce, prečo nie je zo stranou Smer, tak ja vám to veľmi rýchlo vysvetlím. Stačí sa pozrieť, akú tu máme obrovskú, najrýchlejšie zadlžujúce domácnosti zo všetkých krajín v Európskej únii. Treba si povedať, že Smer je zodpovedný za to, aká atmosféra vládne v tejto krajine a naozaj ostal tu v krajine taký zvláštny puch, ktorý jednoducho už cítia všetci. Tí ľudia už chcú zmenu a volajú po zmene. To znamená, to je druhý dôvod. Aby sme nezabudli, počas tohto volebného obdobia sa vymenilo 9 ministrov, jeden podpredseda parlamentu musel odstúpiť a ešte aj samotný premiér. Ďakujem pekne, vyčerpali ste si svoj čas. Pani Saková, vy máte 33 sekúnd, rovnaká otázka, s kým áno, s kým nie, možno čo bolo vaša ideálna predstava ideálnej vlády? Netreba krajať zver, ktorá beha po lese a budeme sa k povolebnej spolupráci vyjadrovať až potom. Mňa len troška mrzia túto slova pani poslankyne, že je tu nejaký puch a nejaká atmosféra niečoho, čo sa nedarobilo. Ako my sme sa s jednotlivcami, ktorí boli pre nás neúplne čistí, tak sme sa s nimi vysporiadali v strane Smera. Neviem, nechcem tu kritizovať pani poslankyňu, ale myslím si, že za posledných 10 rokov a ja, čo som na ministerstve vnútra, nebudem menovať tie projekty, ktoré som robila. Neviem, čo ona spravila pre ľudí za posledných 10 rokov, toľko, koľko spravil Smer. Skúste, a čo sme sa možno tam dočítali niekde. Dobre, pani, dámy, pardon, veľmi pekne vám ďakujem za vašu účasť a želám ešte pekný večer. Pekný večer, prajem. Pekný večer. No a my pokračujeme ďalej.